Určite ste už čítali reklamu alebo blog na internete, v ktorom sa píše, že OsteoLTH je masážny krém so vzorcom, ktorý predstavuje pokrok v prírodnej medicíne. Okrem toho pomáha pri liečbe bolesti spôsobenej chronickým zápalom, ako je artritída, osteoartritída, zápal šliach, burzitída a fibromyalgia. A účelom tohto videa je povedať vám, prečo by ste si mali vypočuť tieto informácie. Áno. OsteoLTH je všetko a ešte viac. Je však dôležité varovať, že s rastúcou slávou tohto produktu je na trhu veľa falšovateľov. A aby sa zaručili sľubované výsledky, je potrebné zaručiť originalitu produktu. A aby som vám pomohol, nechám odkaz na oficiálnu stránku v popise videa a v komentároch. Dokončite svoju registráciu a zaručte rezerváciu vašej jednotky. Vedeli ste si niekedy predstaviť, že by ste sa opäť mohli hrať so svojimi vnúčatami, deťmi a synovcami bez toho, aby ste sa cítili obmedzovaní bolesťou klbov? Schopnosť vrátiť sa k športu, ktorý ste milovali toľko rokov, alebo dokonca k tej jednoduchej domácej úlohe, ktorá vás už núti predvídať bolesť, ktorú potom budete cítiť. Odpoveď na vaše problémy je tu a volá sa OsteoLTH. Ale čo je OsteoLTH? OsteoLTH je receptúra, ktorá predstavuje pokrok v prírodnej medicíne, vyvinutá odborníkmi na zdravie klbov, navrhnutá tak, aby poskytovala okamžitú a trvalú úľavu od bolesti klbov, ktorá vás tak veľmi sužuje. Je kľúčom k zdravšiemu, aktívnejšiemu a šťastnejšiemu životu. A prečo by ste mali používať OsteoLTH? Prírodné zložky OsteoLTH účinkujú rýchlo a zmierňujú bolesť a zápal v priebehu niekoľkých minút. Nie je to len o dočasnej úľave. OsteoLTH podporuje regeneráciu klbov a poskytuje dlhodobé riešenie. Artritída, artróza, fibromyalgia, opuchy, zápaly, burzitída a iné bolesti klbov sú latentné a veľmi vážne problémy, ale nemôžu vám zabrániť v tom, aby ste žili to najlepšie, čo vám život môže ponúknuť. Starajte sa o zdravie tých, ktorých máte najradšej. Využite 50% zľavu na oficiálnej stránke, získajte produkt v pohodlí domova a plate až po prevzatí. OsteoLTH je vyrobený z vysokokvalitných prírodných ingrediencií bez škodlivých vedľajších účinkov. Znovu získate slobodu pohybu, o ktorej ste si mysleli, že ste ju navždy stratili, čo vám umožní pokračovať vo vašich obľúbených činnostiach. So zdravými klbmi sa budete cítiť energickejšie a optimistickejšie, čím sa zlepší kvalita vášho života. OsteoLTH je nevyhnutným prielomom pre problém, ktorému čelíte už dlho. Toto sú posledné šarže dostupné priamo výrobcom. Vyhnite sa komerčným daniam a využite možnosť zabezpečiť si ponuku s 50% zľavou. Centrum výrobcu vás bude kontaktovať, aby vám poskytlo všetky informácie o produkte a potvrdilo vašu rezerváciu. V priebehu niekoľkých hodín je produkt doručený k vám domov a platba sa uskutoční až po prijatí produktu. Ak chcete dostávať ďalšie zdravotné tipy, prihláste sa na odber kanála, zapnite upozornenia a zanechajte like. Až neskôr.